júl 2022. Dnešné video bude venované očiam, ako si vylepšiť oči a o tom, aký podvod znamenajú okuliare. Takže, ja som človek, ktorý v podstate od nejakých 13-14 rokov nosil okuliare v kuse. Keď som bola potom staršia, tak som siahla po kontaktných šošovkách, pretože mi okuliare nevyhovovali, pretože som hlavne potrebovala chodiť plávať a tak ďalej. Takže boli pre mňa vždy pohodlnejšie kontaktné šošovky. Tak, potom sa stal taký zlom. Asi ste zaregistrovali na mojom kanáli videá, ktoré boli venované aura videniu. Ja som to tak námatkovo spomenula, keď bola retrográdna Venúša v Kozorožcovi a keď vlastne bol ten škorpionský čas v novembri a vtedy vlastne som zistila jednu zaujímavú vec. Začalo to tak, že som chcela uvidieť auru a tak som si dala ruku takto na stenu a snažila som sa pozerať ako keby medzi prsty a rozostriť videnie a vidieť zhruba obrys ruky. Takto to u mňa začalo, bolo to ešte v novembri 2021 a celkom mi to išlo, tak v tom čase som chodila pozorovať vlastne do prírody aj stromy, pretože som celkom sa vedela napojiť na aury stromov. Trvalo mi to strašne dlho síce, kým som to uvidela a uzrela, pretože keď robíte aura videnie, tak musíte trošku tak rozostriť zrak, ako keby nie sa pozerať tak, ako pozeráme normálne, ale ako keby rozostriť zrak. V minulosti, keď sme boli deti, tak v časopisoch boli také trojrozmerné obrázky. A ako deti sme vždycky bádali, že kto uvidí ten obrázec skôr. A tam bolo potrebné sa do toho obrázku tak zapozerať, ale tak, ako keby pozeráte sa za ten obrázok. Proste tak, ako keby ste to mali trošku rozmazané. Je to taký iný typ videnia. A vtedy vlastne ste videli ten konkrétny obrazec. Takže takto sa vlastne realizuje aura videnie a dá sa to natrénovať, len nás to nikto nenaučil. Takže najskôr vlastne uvidíte obrys, ako keby takú bielu čiaru ruky a potom sa dostanete za tie farby. Ale dostať sa za tie farby, na tie farby, pretože tá aura, ona je zložená z mnoho vrstiev, nie je to iba, ako si ľudia myslia, že to je teraz ružové, alebo zelené, alebo žlté. Je to skrátka spektrum rôznych farieb v rôznom usporiadaní, dá sa povedať. A keď napríklad sa pozriete na sviečku, horiacu sviečku, na plameň, horiaci plameň ohňa, sviečky horiacej, dáte si to takto pred seba a ako keby sa pozeráte za ten plameň, tak uvidíte auru toho plameňa. Takto sa dá natrénovať aura videnie a to je začiatok. Tak, prečo to hovorím? Pri tomto aura videní sa stala jedna zaujímavá vec. Jak som to trénovala, tak som začínala lepšie vidieť. Je to taký paradox, ale dáva to zmysel, pretože vy pri tom aura videní zapájate svaly očné, ktoré ste nikdy predtým nezapájali. Zároveň aj iný zmysel, ako keby iný, ako to nazvať, iný druh videnia vlastne. Čiže namáhate si oči iným spôsobom a namáhate si svaly, očné svaly iným spôsobom a trénujete vlastne tie očné svaly. Tak toto začalo. Potom som jednu noc, keď som mala narodeniny vlastne v novembri, tak som vlastne sa dostala k takým obrázkom, pretože ma zaujali také obrázky, na ktorých sa trénujú oči. Typický obrázok je pravotočivá špirála. A ja som našla taký
obrázok, respektíve také video, kde sa tá špirála takto točila. Vy ste sa tam pozerali chvíľku. Ono to na začiatku len bolo také ako nudné, potom to tvorilo také vrstvy a potom ste tam videli, ako sa prelína biela, čierna, ako vás to vťahuje. A potom, keď ste sa pozreli na nejaké písmenka, ktoré ste neprečítali predtým, tak tie písmenka boli úplne ostré a úplne jasné. No a to ma fascinovalo. Takže som to začala robiť, začala som to trénovať. Jedno ráno som potom vstala a videla som úplne ostrý obraz. Pretože som celú noc trénovala aura videnie a takisto som trénovala oči na tieto obrazce. Tak, dnes by som vám chcela ukázať okuliare, ktoré používam. Možno ich mnohí poznáte. Sú to dierkované okuliare, prosím vás. Tieto okuliare slúžia na trénovanie zraku. Majú takéto dierky. Stoja možno 5-6 eur alebo 10, podľa toho na akej stránke. Fakt smiešná suma. Toto, keď budete nosiť denne aspoň pol hodiny, tak sa vám bude zlepšovať zrak. Budete pociťovať zo začiatku strašný očný tlak, ale potom, keď pôjdete na prechádzku von a nezoberiete si okuliare, tak zistíte, že už len po 20-30 minútach vlastne nosenia týchto okuliarov začnete vidieť lepšie. Takže momentálne už asi 5 mesiacov nenosím kontaktné šošovky a zlepšujú sa mi dioptrie, nie je to také nárazové, ale každý deň je to lepšie, lepšie, lepšie. Niekedy totiž to na to zabudnem. Zleniviem, zabudnem na to. Keď hráme vždycky, tak tieto okuliare nosím, pretože oni sú veľmi dobré. A vždycky, keď sme na nejakom pódium a svietia svetlá reflektorov, tak mi tieto okuliare veľmi pomáhajú, pretože nie sú také temné ako slnečné okuliare. Niečo vidím. A hlavne, keď to svetlo dopadá z tých reflektorov, tak niekedy sa stáva, že vidím tak zvláštne rozptýlenie a nevidím vlastne v publiku ľuďom hlavy. Takže to mi veľmi pomáha, to vytvára taký zaujímavý obraz. Ťažko sa o tom hovorí, musíte to vyskúšať, ale naozaj možno povedať, že toto, keby ľudia praktizovali a keby hlavne to dávali aj deťom, ktoré majú tak poškodené oči, že no, poškodené oči majú nejaký nedostatok, začína sa to káziť v období zhruba 11-12 rokov, u niekoho 13-14 rokov, tak toto, keby siahli tieto deti po takýchto okuliároch, tak verte, že by vôbec nepotrebovali dioptrické okuliare. Lenže táto spoločnosť je tak vychcaná už, tento systém, táto planéta, alebo neviem ako to nazvať. Všetko je tu o peniazoch. Všetko, všetko, všetko. Celý zdravotnícky systém už je o financiách. A keby začali sa ľudia týmto zaoberať, tak optiky by prestali existovať. Oční lekári by stratili prácu. Viete si to predstaviť, čo by sa stalo? Takže áno, ono to nie sú také nárazové zmeny, ale keď to budete nosiť dlhšie, tak sa vám začne vyjasňovať. A skutočne niekedy, keď idem tak na prechádzku a vidím ľudí a je šero, ja vždycky v šere ho trošku horšie vidím, tak spoznávam ten rozdiel, že naozaj vidím lepšie, vidím aj ešpezetky aut, ktoré sa hýbu, to som predtým nevidela, na nejakú vzdialenosť, samozrejme nie úplne ďaleko, pretože ja som vlastne krátkozraká. Vidím nadpisy na billboardoch už mnohé a už sa mi to tak akože... Niekde to vidím ešte dvojito, ale už sa to tak ako keby už sa to tak ako keby zjednocuje. Tak som vám v duchu tohto môjho nadšenia a tohto môjho veľkého experimentu chcela ukázať tieto okuliare, ako jednoducho sa dá vylepšiť zrak. Je to veľmi jednoduché, nosíte to 30 minút denne. K
keď to budete nosiť hodinu, čo ja viem, ja si to dávam na hodinu, keď hráme, keď trénujeme, tak naozaj, keď to robím poctivo každý deň, tak cítim veľké zmeny. Ale potom vždycky tieto okuliare niekde odložím alebo nechám si ich v taške. Ja som taká, že to musím vidieť, musím to mať na stole. No a musíte si z toho urobiť nejakú pravidelnosť. Najlepšie, ja neviem, keď čítate internet, alebo skrátka, keď nie ste v priestore, pretože s týmito okuliármi moc periférne toho veľa neuvidíte. Uvidíte obraz, ale bude to také... ťažko to vôbec povedať, musíte to vyskúšať. Pretože tuto vlastne vidíte, že to má bodky a ten očný sval sa trénuje vlastne tými bodkami, pretože vy vidíte ten obraz ako keby v takých okienkach a musí to oko to spojiť ako keby, čiže tým vlastne trénujete očné svaly. Tak toto som vám chcela ukázať, pretože som veľmi nadšená z toho a naozaj, keď idem na prechádzku, tak si hovorím, wow, toto vidím. Ešpezetky vidím, nevidím čmuhy, vždycky len také fľaky som videla, keď sa niekto blížil. A naozaj sa mi začína sa mi rozjasňovať. Druhú vec, ktorú som vám chcela ukázať, knihu, ktorú si určite kúpte, ktorá tí, ktorí budete riešiť oči a pôjdete do toho, je to Meir Schneider, Šance pre oči, 10 krokov k nápravie zraku vlastnými silami. Počúvajte, toto je superová kniha. Ja som to objavila úplne náhodne, nejakú knihu som hľadala a toto mi tam vybehlo. Najlepšia kniha, čo sa týka očí, tuto dokonca máte vzadu aj taký ten, viete, taký ten ako u očného lekára, že si to tam dáte do izby a môžete sledovať ten progres. Sú tu cvičenia na oči. Je tu celý príbeh človeka, ktorý sa narodil slepý, myslím, že on sa narodil slepý. Až do 18 rokov bol slepý a je to obdivuhodné, čo tu on píše, ako to on čo všetko vyskúšal a on bol tak z duše presvedčený, že on bude vidieť, že naozaj sa mu to podarilo, pretože on to skrátka vedel, že to tak bude. Tak, čo by som vám prečítala? Prečítam vám úvod. Narodil som sa v stalinistickom Sovietskom zväze za veľmi nepriaznivých podmienok. Môj otec bol zapojený do ilegálneho podnikania, fotil a spracovával fotografie pre kostoly. Za túto činnosť mohol byť poslaný na 20 rokov na Sibír. A naviac, oba moji rodičia boli nepočujúci. Zaujímavé, on bol slepý a rodičia boli nepočujúci. Prarodiče z otcovej strany boli proti tomu, aby do rodiny pribudlo ďalšie dieťa. Bol to práve dedko z otcovej strany, kto si prvý všimol, že niečo nie je v poriadku s mojimi očami. Lekárske vyšetrenie odhalilo, že mám vrodený zákal čoček katarakty, sa to volá. Ačkoliv v staršom veku je táto vada pomerne častá, iba málo detí sa rodí s šedým zákalom. Z hľadiska praktického života som sa narodil slepý. Tak, teraz počúvajte. Aby pre nás rodičia zaistili lepšie životné podmienky, rozhodli sa s celou širokou rodinou utieť zo Sovietskeho zväzu a premiestniť sa do nového vzniknutého štátu Izrael. Zaujímavý príbeh. Behom tohto sťahovania som bol 5-krát operovaný. Prvá operácia bola prevedená v Poľsku počas našej cesty do západnej Európy. Bola však neúspešná. Ďalšie 4, ktoré som podstúpil už v Izraeli, zničili natoľko moje čočky, že tkanivo bolo z 99% zjazvené. No, to sú tie lekárske zákroky. V tomto stave čočky prakticky nemohli prepúšťať svetlo. Bol mi vystavený úradný doklad o tom, že som nevidomý, ako slepý, a väčšina ľudí v mojom okolí sa zmierila s predstavou, že už nikdy nebudem vidieť. Chodil som síce do školy pre deti s normálnym zrakom, ale učil som sa pomocou Brailleového písma.
Cítil som sa dosť osamelý a izolovaný. Ako by ste sa cítili medzi vidiacimi ľuďmi a naviac s rodičmi, ktorí komunikujú prevažne znakovou rečou, ktorú ja som nemohol nikdy vidieť? Takže tam vlastne vznikol veľký paradox, pretože slepý, on bol slepý a oni boli nepočujúci. Môj otec sa veľmi zaujímal o aktuálne dianie. Často chcel, aby som počúval rádio a vysvetľoval mu, čo sa deje vo svete. Chcel, aby som si vypočul správy a potom mu ich zopakoval, čo ma spočiatku miatlo. Nechápal som, prečo zdvíha moju hlavu, keď som mu rozprával, čo som počul. Až potom neskôr som pochopil, že to robil preto, aby mohol odčítať z mojich pier. No, vidíte, aký paradox. Tak takto žil. Ale ako som mohol vedieť, že odčítanie z pier je tak dôležité, keď som v živote nevidel, ako vyzerajú pohybujúce sa pery. Táto tragikomédia viac menej shrňa moje ranné detstvo. Žil som v zmetku, vo frustrácii, boji, ale tiež som sa naučil, že sú rôzne cesty, ako ľudia prekonávajú nepriazeň osudu. Bolo mi zrejme, že ma rodičia milujú, avšak náš život bol poznamenaný strachom a neistotou. Unikli sme pred represiami v Sovietskom zväze iba preto, aby sme sa presunuli do mladého štátu Izrael zmietaného vojnou. Kvôli svojej hluchote sa moji rodičia nemohli naučiť hebrejčinu. Jazyk, ktorý bol toľko odlišný od ruštiny, ktorú poznali. K tomu ešte prarodičia z matkinej strany veľmi zle v Izraeli investovali a tak prišli o všetky peniaze, ktoré si priviezli zo Sovietskeho zväzu. Napriek tomu moja babička hľadala najrôznejšie cesty, ako mi pomáhať. Dávala mi najavo skalopevnú dôveru, zostávala u mojho lôžka po operáciách, kedy som bol traumatizovaný a celkom zneistelý z detského pláču detí okolo seba. Ostatní členovia rodiny boli presvedčení, že by som mal byť závislý na sociálnej pomoci. Ačkoliv som nemal problém požiadať o peniaze v rámci rodiny, nejak sa mi priečilo brať peniaze od štátu. Bol to hlboký inštinkt, ktorého podstatu som pochopil až neskôr, keď som dospel. Ľahko sa stáva, že ľudia, ktorí závisia na sociálnej podpore, ako tomu u väčšiny handicapovaných ľudí býva, začnú sami seba vidieť ako poľutovaniahodných a potrebujúcich pomoc. K tomu dochádza automaticky, či sa to človeku páči alebo nie. Keď sa ale nespoliate na pomoc, tak vidíte sami seba ako silnejších a stávate sa sebestačnými. Bol som rozhodnutý neprijať stigma nevidomého človeka. Toto zásadné odhodlanie bolo začiatkom prerodu a zmien, bez ktorých by som sa nedostal tam, kde som dnes. V reakcii na nedostatok bezpečia a istoty, ktorý naplňoval prvé roky môjho života, som si vyvinul silný zmysel pre záväzok voči sebe samému. Deti sa často krát so mnou nechceli hrať, dievčatá so mnou netancovali na večierkoch. Niekedy som si pripadal veľmi osamelý. Bolo mi však jasné, že to, či som smutný alebo šťastný, je mojou voľbou. Dôležité. Unikal som teda ku svojim Brailovým knihám. S nimi som bol v inom svete a dokázal som ich čítať veľa hodín bez prestávky. A keď maminka povedala, je čas spať, zhasnite, tak som schoval knihy pod posteľ. Ako náhle v dome zhaslo svetlo, vedel som, že už ma nikto nikdy neuvidí. Vytiahol som knihy a pokračoval v čítaní. Vždy, keď dorazila zásielka mojich kníh v Brailovom písmu, chvátal sem na poštu. Letel som na poštu. Knihy boli obrovské, budil som úžas. Malé dieťa nesúce na chrbte veľký školský batoh, Brailov písací stroj pod jednou pážou a pytel kníh pod druhou. Neraz mi písací stroj spadol, poškodil sa a museli sme zaplatiť za opravu. Otec vždycky nad cenou nariekal a ja som sa cítil previnilo, že som nechal ten písací stroj spadnúť.
Pomaly a isto moje svaly zmohutneli. Ľudia okolo mňa mali pocit, že nosím a zdvíham viac, než je primerané. Ale to zdvíhanie v mnoha smeroch formovalo môj charakter. Mal som víziu, že jedného dňa ma niečo oslobodí z mojej slepoty a jednal som podľa toho. Chodil som od jedného lekára k druhému sám zo svojho rozhodnutia. Musel som sa vyrovnávať s rozladením detí v škole, ktoré mali pocit, že sa mi dostáva zvláštnych ohľadov. Popuzovalo ich, že mi mali vysvetľovať, čo je na tabuli. A ja som s nimi súhlasil. Chcel som vidieť na tabuli svojimi očami. Dokonca i niektorí učitelia sa na mňa zlostili, pretože mali pocit, že sa nechovám správne. Mysleli si, že slepé dieťa má byť submisívne a pasívne, čo som ja nikdy nebol. Zúfale som túžil po oslobodení zo svojho handicapu. Ale všetci doktori mi povedali, že nie je nič, čo by som s tým mohol urobiť. Že úradne potvrdená slepota je mojim osudom a môj zrak nikdy nedosiahne viac než 0,5% bez brýlí a 4-5% s okuliármi. Radili mi, aby som prijal túto situáciu a uspokojil sa s tým. Sice pekné slova, ale na mňa nikdy neúčinkovali. Tak, šanca pre oči, Meir Schneider. Veľmi, veľmi zaujímavé, počúvajte. Veľmi, veľmi zaujímavé čítanie. Tak, objavenie Batesovej metódy. Asi ste počuli o Batesovej metóde, ktorá zlepšuje zrak. Tak, môj otec otvorene vyjadroval svoje rozhorčenie nad tým, že moja hluchota zabránila uspieť v živote. Matka tiež často cítila, že je počujúca svet, počujúci svet zráža na kolená. Chápal som ich predsudky. Nicméně pro sebe som počítal so svetlou budúcnosťou. A keď som nevedel, ako by mala vyzerať. Potom jedného dňa som stretol mladíka menom Jakob. Vedel som o ňom, že odišiel zo strednej školy. Ukázal mi očné cviky, ktoré vychádzali z niečoho, čo mu hovoril Batesová metóda. Cviky som sa naučil a začal pilne pracovať. K môjmu prekvapeniu som bol kvôli praktikovaniu Batesovej metódy a kvôli tomu, že sa môj zrak zlepšoval, terčom ešte viac ťažností, než tomu bolo skôr. Kedysi na mňa sťažovali autoritatívne postavy v mojom živote. Tak napríklad súčasťou mojej praxe bolo prenášanie pohľadu z detailu na detail, pričom cieľom cvičenia bolo zabrániť môjmu mozgu, aby mohol leňošiť. Moju učiteľku zemepisu rozčuľovalo, keď som pri vyučovaní pohyboval očami od zvonku na jednej strane tabule ku zvonku na druhej strane tabule a snažil sa vidieť podrobnosti. Sťažovala sa až už zástupca riaditeľa. Našťastie, zástupca si nechal moje dôvody vysvetliť a povedal jej, že cvičenia mi môže pomôcť a že nenarušujú moju schopnosť načúvania v jej hodinách. Keď pri náboženstve naša trieda sedávala na dvore a čítala z Biblie, rozčuľoval som nášho učiteľa tým, že som zavrel oči, natočil tvár k slnku a otáčal hlavou zo strany na stranu. Keď som bol natočený k slnku, panenky sa zúžili a keď som hlavu otočil stranou, tak sa rozšírili. Učiteľ mi povedal, že ho rozčuluje dívať sa na mňa, ako otáčam hlavou. A to aj napriek tomu, že si overil, že rozumiem všetkému, čo hovoril. Oznámil mi, že aj keď som najlepší študent v triede, mám toto cvičenie prestať robiť, pretože ho to obťažuje. Navzdory týmto reakciám som vytrval. Sietnica začala reagovať na svetlo a to bol pre mňa mohutný impuls, aby som sa zbavil tučných, ťažkých, tmavých okuliarov, ktoré robili svet ešte temnejším.
Moju matku rozčuľovalo, že som behal 10 krát za deň na strechu a prevádzal cvičenie na priamom slnku. Hovorila, zanedbávaš domáce úlohy. A tiež ju rozčuľovalo, že som 3 hodiny denne sedel a robil palming, cvičenie, ktoré poskytovalo mojim očiam odpočinok a pomáhalo zastaviť samovolné pohyby. Zažíval som toľko odporu proti tomu, čo som robil, že som si ani nedokázal predstaviť, že by to mohlo byť inak. Keď vás každý odrádza, je ťažké vytrvať. Nielen kvôli cvičeniam samotným, ale aj kvôli tomu, že sa musíte vyrovnať s tým, že vaša rodina, priatelia, učitelia a dokonca aj susedia nesúhlasia s vašim konaním. Aj tak som vytrval. Behom 3 mesiacov som bol schopný vidieť písmena. A nepotreboval som k tomu 38 dioptrií, čo sú v podstate zväčšovacie sklá mikroskopu, ale 20 dioptrií, čo už sú veľmi silné čočky. Bolesti hlavy, ktoré ma trápili celý život, zmizli behom 6 mesiacov. Tak, takže vidíte, že vytrvať. Vidím svetlo. Po roku praktizovania Batesovej metódy som bol schopný vidieť normálne písmena. Nikdy nezabudnem na deň, keď som opäť na streche robil cvičenie na slnku a pozeral sa na ostré, zreteľné čierne písmena na bielom papieri. To sú cvičenia, ktoré sú v tejto knihe, ktoré on popisuje. Umiestnil som papier na špičku nosu. Poprvýkrát v mojom živote vo veku 17,5 roka som mohol čítať tlačené slovo bez zväčšovania. Tlačené slovo ako na tom papieri. Potreboval som na to vynaložiť toľko námahy, až som sa pozvracal. Áno, pretože ja som to tiež tak mala, keď som trénovala aura videnie, že mňa to až tak sa namáhali tie očné svaly, že mi bolo až tak na zvracanie vyslovene, pretože to je hlava, to sú oči, to je mozgové centrum, takže preto. Znovu som precvičil oči na slnku a relaxoval prikrytými dlaňami, zvracal som, dokiaľ som neprečítal ďalšie písmeno, potom ďalšie. Po chvíli som započul susedov podo mnou, ktorí sa vzájomne rozhorčene obviňovali z toho, že majú špinavé okna. Vôbec som si neuvedomil, keď som zvracal cez okraj strechy, že som nad ich oknami. Šiel som dolu, aby som im vysvetlil, čo sa stalo. Namiesto toho, aby sa na mňa hnevali, boli prekvapení mojou poctivosťou. Mohol som utajiť, čo som previedol, ale neurobil som to. Bol som hrdý na to, že konečne môžem čítať písmena. Vlastne som tak potreboval oceniť svoju námahu, celý ten proces, ktorý ma k tomu doviedol. Behom 3 mesiacov som potom už dokázal prečítať niekoľko písmen naraz, keď som si dal text priamo k nosu. Naďalej som pokračoval v práci. Ľudia boli udivení, že miesto toho, aby som si nahmatával cestu ulicou, tak som cestu skutočne videl. Namiesto toho, aby som ich nepoznával, začal som rozpoznávať ich tváre. Jedna susedka bola rozhorčená, že som ju poznal. To je nejaké divné. To je náš slepý sused. Ako je možné, že ma vidíš? Čo si urobil? Čo sa to deje? Bolo to bláznivé. Zobral som jej pocit bezpečia, ktorý pramenil z toho, že má prehľad, čo sa deje v susedstve. Krásne. Ako keby som jej nabúral svet, ktorý tak dobre poznala. Áno, poznáte takých tých susedov, ktorí všetko vedia. Každá bytovka a každý dom má takéhoto jedného človeka, ktorý všetko vie. Všetko má zmaknuté, kto kde býva, kto ako je na tom a tak ďalej a tak ďalej. Takže áno, zobral je pocit bezpečia. Teraz sa musela vyrovnať s tým, že to slepé dieťa, ktoré sa pozerá na ľudí a že to slepé dieťa sa pozerá na ľudí a naozaj ich vidí. A keď som bol zvyknutý na nesúhlas, prvé obdivné ohlasy ma potešili. Pilne som pokračoval ďalej.
Dobre som si prezeral detaily a ľudia konečne akceptovali, že vidím a poznávam ich, takže môj status osoby, ktorá je prakticky nevidomá, sa zmenil na status človeka, ktorý ako tak vidí. A cez to, že môj pokrok bol pomalý, nepoľavoval som v cvičení. Výrazným medzníkom bolo, keď mi Jakob, môj priateľ a coach na ceste k lepšiemu videniu, povedal, že už nemám astigmatizmus. Astigmatizmus, to je neostré videnie, ja mám tiež astigmatizmus a je to také, že nikdy som nevidela ostro. Raz dokonca mi niekto, nejaký optik, naordinoval také okuliare, že všetko som videla ostro. A stalo sa vlastne to, že ja som potom skoro prišla pod auto, pretože naozaj to bolo tak strašné pre mňa mať takýto ostrý svet, ktorý som ja nikdy takto nevidela, že sa mi z týchto okuliarov točila hlava. Takže astigmatizmus, to je vlastne nejaká porucha videnia, kedy nemáte až takú ostrosť. Nechcete odo mňa vedieť, ako to poznal, ale keď som zašiel k očnej lekárke na klinike, bola v šoku. Povedala mi, nerozumiem tomu, ako sa to stalo, ale už nepotrebujete do brýlí, do okuliarov cilindri na úpravu astigmatizmu, pretože už žiadny astigmatizmus nemáte. Vidíte, dá sa to všetko bez lekárov, dá sa to všetko takto natrénovať. On bol presvedčený, že to zvládne, zvládol to, stretol ľudí, takých, ktorí mu pomohli a mal hlavne tú vieru. Vieru. Inak tento človek, Mayer Schneider, on má ešte jednu knihu sebelečení, neviem presne, ako sa to volá. Mám to tiež doma, môžem vám aj z tejto druhej knihy niečo prečítať. Sú to peckové knihy, pretože sú veľmi dobre napísané, veľmi dobre preložené sú. V tejto dobe som tiež pochopil vzťah medzi zdravím očí a zdravím celého tela. Ďalšia z mojich priateliek, knihovnica Miriam, ma naučila radu cvikov k posilnenie tela. Praktikovanie pohybových techník ma priviedlo k poznaniu, že pohyb je kľúčom k životu. Keďže jedna cesta je uzatvorená, nájdu sa iné cesty, ktoré umožnia postupovať vpred a posunúť sa vpred. Skúsenosť ma naučila, že ľudské telo má potenciál samo seba vylepšovať a uzdravovať. A to platí tiež aj o zraku. Z hľadiska všeobecne príjmaného mýtu, že zlý zrak nie je možné zlepšiť, obzvlášť v tak ťažkom prípade, ako bol môj, sú príbehy podobné môjmu celkom neuveriteľné. Popierajú platnosť konvenčného vedenia a ukazujú obrovskú liečivú moc cvičenia. Som vďačný Miriam a Jakobovi, že ma naučili cviky na oči aj na celé telo a povzbudili ma, aby som predával tieto cviky ďalej. Poznal som sa s ľuďmi, ktorí dosiahli zlepšenie aj pri tak závažných diagnózach, ako je ochrnutie alebo polio, onemocnení motorických neurónov, muskulárna dystrofia, poranenie chrbtice, artritída, mŕtvica, mnoho ďalších. Cítil som, že som našiel svoje poslanie, sprostredkovať ľuďom túto nádej. Väčšina ľudí má iba slabú dôveru v sebe liečivé sily. Moja dôvera v ich schopnosti je založená na dôvere v moje vlastné schopnosti a na úspechu, ktorý som dosiahol. Mám dve možnosti, ako popísať cestu k zlepšeniu. Prvá možnosť je vysvetliť ľuďom, že ich telo má funkčný potenciál, ktorý presahuje skúsenosť väčšiny z nich. Druhou možnosťou je demonštrovať, ako dosiahnuť tohoto potenciálu cvičením. Kedykoľvek pracujem s ľuďmi, ukazujem im, že zvládnu viac, než si myslia. Keď majú bolesti, ukážem im, ako sa nenechať bolesťou obmedzovať. Keď sú v napätí, tak im najskôr pomáham rozpoznať to napätie v plnom rozsahu a potom ho začať znižovať. Môj vlastný proces liečenia nebol ľahký. Oči sa pohybovali 300 krát za minútu. Zlepšenie mi prinieslo cvičenie zvané palming, ukážem vám ho, pri ktorom sa trú dlane o sebe a potom sa zľahka priložia na oči, pričom si človek predstavuje tmu. Takto sa oči skľudnia a zrelaxujú. Ku podivu to, že moji rodičia boli hluchí, bolo výhodou v dobe, kedy som dospieval. To je krásne. Mohol som si púšťať nahlas rock'n'roll a relaxovať pri tom. Ani pri tenkých stenách to rodičov nerušilo.
Púšťal som si hudbu, dával si dlane na oči a relaxoval ich. Počet pohybov očí sa znížil na 60 za minútu behom 3 mesiacov. Tú dobu sa moje videnie začalo prejasňovať. Druhé cvičenie Sunning prehrievalo oči a aktivovalo nepravidelné panenky. Neviem, čo sú panenky, to sú asi tie také zášklby. A keďže som nevidel, aj keď som nevidel zreteľne, učil som sa používať zrak stále častejšie. Napriek tomu to bolo niekedy bolestné. Učiteľ Brailleového písma ma naučil, že písmo musím cítiť bez toho, aby som sa pozeral. Pre Boha živého, nepozeraj sa. Keď budeš sa pozerať, tvoje zmysly budú zmetené. Musíš cítiť a nepozerať sa. Príkaz bol tak naliehavý, že mi neostávalo nič iné, než naučiť sa žiť bez pozerania. Úmysel pozerať sa bol novinkou pre môj mozog. Sice som vedel čím ďalej viac, ale trápila ma bolesť oči. Pomáhalo mi ľahnuť si na ďalšiu chvíľu, na dlhšiu chvíľu a robiť palming. Niekedy toho na mňa bolo opravdu moc. Mal som pocit, že už nechcem nič vidieť, ale pokračoval som v dívaní sa. Tak, ukážem vám ešte palming a pomaličky budeme končiť, pretože už sa musím pohnúť na stretnutie. Meir Schneider, šance pre tvoje oči. Počúvajte, toto si kúpte. Ukážem vám ešte palming. Urobíte toto. Takto si zakriete oči. A to je vlastne celé. To je celé kúzlo. Znie to veľmi jednoducho, ale takto naozaj oči relaxujú. Dáte tú svoju energiu, ako keby to oteplíte si dlane. Je dobre sa pozerať do slnka a potom si urobiť ten palming a naozaj si uvoľniť tie oči. Keď pracujete s počítačom, skúste to. Trenie, potom si musíte ale aj uvoľniť ramena a uvoľniť telo. Musíte si predstavovať tmu. V tých očiach sa nesmie nič odrážať. Keď tam máte také svetielka alebo guličky alebo čo, musíte to urobiť znovu a tie oči nie sú vyrelaxované. Ďalšia pomôcka, pozerať sa do diaľky, keď máte unavené oči, to tam tiež píše. Takisto žmurkať. Žmurkanie je veľmi odľahčujúce. Posilňuje vlastne svaly očné. Tuto nájdete všelijaké rôzne cvičenia. Napríklad takto si dáte prst, pozeráte sa na prst a idete takto, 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 takto. Pozeráte sa na prst a mení sa vám periférne videnie. Tu je veľmi veľa takých cvičení popísaných. Počúvajte, toto je veľmi silná kniha a toto každopádne funguje, ale musíte byť trpezliví a skúšať aj tieto cvičenia robiť a aj vlastne nosiť poctivo každý deň aspoň 30 minút tieto okuliare. Garantujem vám, že sa vám začne zlepšovať zrak, pretože mám to vyskúšané, mne to funguje. Ja mám astigmatizmus, mám 2,5 dioptrie, 2,5-2. Mala som niekedy robené kontaktné šošovky na mieru kvôli astigmatizmu a teraz vlastne sa to začína vylepšovať a začína sa mi vyjasňovať a začínam lepšie vidieť. Tak, vážení a milí priatelia, končíme. Šance pre oči. Meir Schneider. Dierkované okuliare nájdete na internete. Napíšte, či sa vám to darilo, keď to vyskúšate. Budem veľmi zvedavá a teším sa na vaše komentáre. Bye bye. Srdiečka. Tak, ešte malý dodatok. Som minule stretla jednu pani a ona hovorí, že ja tak rozmýšľam, či ste to vy, alebo nie ste to vy. Trošku vás tak vidím rozmazanie, lebo je slnko a ja v slnku horšie vidím. A hovorím jej, a neskúšali ste dierkované okuliare? A ona hovorí, no to ja nie, to ja som riešená cez lekárov. Ja aj počujete, tak hneď vlastne som sa stiahla a hovorí, to ja mám diagnózu, to ja mám šedý zákal, to ja nemôžem, to ja musím takto, to ja mám dobrú lekárku, to ja takto.
Takže tam to máte, že je to vždy o tom, ako to máme nastavené v gebuli. Niekto sa narodí slepý, má neviem koľko dioptrií, hrubé okuliare, je najskôr slepý teda a skrátka je presvedčený, že on to dá, on uvidí a bude vidieť a niekto tam má tú autoritu. Takže pokiaľ máme autoritu, biely plášť, tak sa zbavujeme svojej zodpovednosti za svoje telo a za svoj život. Takže pamätajme na to, že to, čo máme v gebuli, je mega dôležité. Papa!